miestni využívali takýto dopravný prostriedok do práce alebo na nákupy. Organizovaná cyklistika v Trnave má vyše 100-ročnú tradíciu a za sebou viacero úspechov. Dodnes fungujúcu časovku na 6666 metrov či svetový rekord na drezine. Jednoduchý, nenáročný a dômyselný bicykel. Dopravný prostriedok, ktorý mnohým z nás poskytuje pocit voľnosti. A bolo tomu tak aj v dobách minulých. Vo svojej dobe to boli bežné veci, aj keď nemožno ešte pre všetkých dostupné. No ale postupne, ako sa začali bicykle vyrábať vo veľkom, vlastne získavajú na cene práve tieto bicykle, ktoré boli vyrábané možno na kolene alebo iba v pár kusoch. Nadšenci z trnavských klubov sú na svoje historické kúsky pyšní, aj preto ich v plnej kráse poprvý raz ukázali na výstave Cyklistika časov dávno minulých. Michal sa práve vezie na bicykli značky Kompas z roku 1926. Ani sa nechce veriť, že keď ho kúpil, bol súci do šrotu. Tak zvláštne je samozrejme v tom, že má originál štítok, to je na mnohých bicykloch už nie je. A samozrejme drevené ručky sú asi zo 40. rokov, ešte môj pradedko vyrábal, taktiež drevené pedále. A čo poviete na tento model Postillon z roku 1929? Má dosť veľký prevodník, 60 zubov, ktorý je prakticky nutný k dosiahnutiu vyššej rýchlosti. Má zvonec zo začiatku minulého storočia, karbidovú lampu. Pán Bohuslav sa na bicykli po Trnave vozí už 40 rokov, 15 kilometrov denne. Za tie roky by 4-krát prešiel rovník, ktorý má viac ako 40 000 kilometrov. Je to pamiatka po mojom otcovi. Spravili sa výplety predných zadných kolies, prenovovali sa prevodníky, všetko, čiže bicykel dostal kompletnú generálku. Bicykel vlastne vznikol na začiatku 19. storočia, mal iba dve kolesá, preto sa začalo hovoriť bicykel. Nemal ešte pedále a reťaz. Vlastne sa tam pohyb dosahoval iba odrážaním od zeme. To bol ten známy bicykel, dnes nazývaný drezina, ktorý vynašiel nemecký grof Dres. To je replika dreziny. Originál bol vyrobený v roku 1813. Vytvoril sa minulý rok svetový rekord na tejto drezine. Doteraz bol 13 660 metrov a ja som spravil túto v Trnave na Slávii 18 167. Úctyhodný výkon podopiera fakt, že na tomto bicykli sa ide priemernou rýchlosťou 4 až 5 km za hodinu. Jazda na ňom má svoje výhody aj skryté úskalia. Človek sa nemusí vedieť ani bicyklovať, stačí keď je trošku atlet, že sa odráža, ale zase do nej zvyknutý, tak trpí aj zadná časť tela. Možno aj to prinútilo vynálezcov pohnúť sa vo vývine bicykla ďalej a vymysleli pedále, ktoré pripevnili na predné koleso veľké ako človek. Tak vznikli tzv. Kostitrasy. Jazdiť na tomto bicykli si však vyžadovalo priam akrobatické schopnosti. Keďže ľudia zase rozmýšľali, ako by aj toto zdokonalili, tak nasadili na bicykel reťaz, prevod na zadné koleso, tým pádom už obidve kolesá mohli mať rovnaký priemer a bolo na nich jednoduchšie jazdiť. No neskôršie samozrejme k tomuto jednému prevodu vymysleli ďalšie prehadzovače, prevodníky. Historické bicykle doplnili na výstave aj dobové dokumenty, ktoré dosvedčujú bohatú históriu trnavskej cyklistiky. A zaujímavosťou tejto výstavy je fotka, na ktorej je vystavený bicykel vo výklade, autentický bicykel, ktorý prešiel 10 000 km bez nehody. Dodnes fascinuje náročná cesta naprieč Európou troch trnavských cyklistov spred 80 rokov. Prešli až dole skoro k Neapolu, ktorý bola činná sopka, takže zažili aj atmosféru. Tak potom členovia cyklistických klubov v Trnave sa tak so všetkými podelili o svoju záľubu, poznatky a vzácne kúsky, o ktoré sa starajú. Bezprostredný kontakt s okolitým svetom je len na bicykli. Z koňa a z bicykla je iný výhľad na svet. Takže a aký? Krajší, ale taký optimistickejší.